Máme sem pyrotechniku, klasickú. Najskôr povedz, že sa nachádzame. Nachádzame sa na vysielači Brezovec a... Pod vysielačom Brezovec. Celé mesto máme ako na dlani. A máme sem milión petard a pyrotechniky detskej. Takže to je najväčší odpál detskej pyrotechniky. Máme sem pískajúce myšky, nejaké takéto maličké zableskové petardy, a neviem čo to je. Potom nejaké kulové pumy, EcoBoss, to už poznáte. Prskalky, to každý musí poznať, a veľký kompakt, ktorý si neviem, či idem teraz odpaliť. No, ale ideme na Tasmániu. Tasmániu, dobre. Poďme na to, ja budem držať kameru. Oka. Oka. Že Tasmánka. Mám ju naopak. A tak ohňostroje nám sem púkajú, ale nám to je jedno. Tu, naše odpalisko. Tu je aj včielka. A tá včielka je bez krídiel. No. Hej. Ready, steady. Pozor. Guľový blesk. Krásne. Ty kokos. Presunieme sa na náš... Ideme do skladu. Ty kokos. A tam ešte letí jeden lampión. A teraz... Sviete? Prosím, pane. Áno. Dobre. Fontánka. Ide jedna fontánka, tak vybal nám prosím jednu. To sú také malinké, detské. Také, ktoré sú, myslím, že tam píše od 13 rokov. Čiže? 14, 13, 15. To je veľmi malá veková hranica, ale malí deti, nekupujte si to. My sme skúšení. Skúsení. A hneď poďme ďalej na asi 10. A ešte povedz, kde sme to zakúpili? Zakúpili sme to u Daniela Sališa. No poď fontána. Na Alea Slobody. Toto je dobrá fontána. Proste fontány sú dobré. Ja fontány milujem. Vidíš, to celé zhorelo. Ty kokos. Keď to bude horieť, tak lej pivom. To už? To bolo celé. Pripáliť a... Ja som sa zlakol. Nechoď k tomu pre istotu, podľa mňa to... Zatrasie zem, hej? Podľa mňa to nebolo všetko. Chceš takéto dačo? Chceš dať si takéto? Si vyťahneme... Martino, nechceš muchtu? Mušku. Rožok. Tak poď muška. Poď jedna. Jeden kúsoček si zoberiem ťa. Sigma boy. To si nebudem spievať radšej. Ahoj. Čau. Nerob. Ide muška. Muška. Tu máme odpálisko pri tejto včielčke. Tak. Čo to máme teraz? Jakú? A to má takú ležať? Mosquitos. Hej, to má ležať. Áno. Ty šibe? Tak to som nečakal. Ani ja. Ty kokos. Tak to sa mega stočilo a išlo hore. To ako keby narazilo do toho... Vysielača. A teraz celé mesto zhasne. Jej. Takže my nezasli. No. Ajajaj. Zojka, drž. A tieto guľky čo idú robiť? Tu robia hore efekt, to je také, že ako... Čo Zojka, už ideme páliť? A ideme skúsiť to, čo si chcel. Nádrž to. A to nie sú sviečky na tortu? Daj mi prestávku, hej? Nie. Píska. Ešte vianočná Nechceš dať do taška. nejakej flašky alebo do nejakej... Máme to! Máme takú šmolovskú čapočku. Môžeme, Jatko? Jasne, toto už je raketa. Rachejtla. Puká to. Tak puká. Ale dostatočne dobre. Tak tieto nejdeme, tieto pukacie, hej? Prečo? Nejdeme už Dobre. pukacie, Zojka, neboj sa.
Tak... Nebudem, čo pri tebe. Aj Adamko tiež. A čo je vo tej krabici? Adamko, keď bol malinký, tiež sa Ktorej? strašne bál. Tejto? Hej. To je ohňostroj. Dobre. Tak dajme ešte jednu fontánku, poď. Čo je toto? Zajka, tohto sa musíš bať. To je iba taký ohníček. Áno. To vôbec nebude ani púkať, ani strieľať. Taký detský Tak sa ohňostroj. pozri. Ale to pukacie je mega dymovnička, ako keby som bola samovražda. No ačko, Tu si dáme? potom všetko pozbierať. No samozrejme. Joj! Dobrý ti. Ja, Adam! Horí, ohník horí. Čo sa deje s tým ohňom? Dúfam, že nepopáli, do čo ide. Nie, že to bude horieť. Ale aké ticho teraz nad mestom. No, není. Také je tam. Ticho pred búrkou. Také zvláštne ticho zvyklo. To si videl to video? Neviem. Tak to došiel. To nechcem vysvetľovať. A dajme si... No ešte sme toto nemali. Ale tie ekobus to riadne puká. Hej? Tak to nechcem. Poprím toto na sekundu, ak máš voľnú ruku. Či nemáš práve? Čiro, to chcete všetko tu na vybucha teraz? Asi nie. Bo to vypadá na... Niečo sa odloží, tak poď. Ja, toto sú praskajúce guličky, ale kedy ich chceš vypúkať? Sa odloží na ďalšiu Tak sezónu. skúsim, tak dáme troška ďalej. Jednu vyskúšajme. Nie, Ty si šéf. toto si dáme. Strašne malo bolo. To rotačné koule. To tak vyletelo vysoko, nie? No, Tak to dajme troška ďalej, aby sme... To je vystrelať, to som netrafil. Poďme tu na po tento kopček. nie, tu. Nie, tu má. No daj. Daj. No nabok. Tak poďme my ďalej, aby som to mohol natočiť dobre. Zapaluješ. No poď. Tak to je ryb. To bolo všetko. Nestihneme to pozbierať, no. Ale to riadne nabere rýchlosť, však? Nabere to. No to bude aj 300, jak Formula 1. To pripojím na mňa, vieš? Nie, už máš to. Bez sekundy. Na tej guli. Nie, ty gule, nie. Matia, zober si rukavice. Kiro, my ideme. Hej. Veď aj my pôjdeme. Či chceš ešte odpaľovať, Adam? Ja ešte jo. A ja. Počko to Zojka tak bojká. Ja tak nech oni idú dole a potom ich dobehne. Tak toto To sa neboj, toč. to bolo v meste. No potatík. Včielka. Bol Mr. Putin. Putin odletel. To je čo? Toto je tá včielka. To je včielka, ktorá nelieta? Tu do travy to Nie, dajme tu fajčí. na dedení, je tak čistejšie. Či už máme, daj tu, máme už tak pripravené. Ona stratí potom krídla. Nech sa stratí. Aťko daj, lebo ty, keď si takto vieš, postojačky. A nemá to byť po ležiačky, či takto? Takto. To podľa mňa má byť nejak inakšie. Ten dym ide do mňa. Môžeme to dať po ležiačky Horíš či nehoríš? Nehoríš. a možno sa to nejako roztočí tá vrtulka. No, tak máme mega pyrotechnický test. Zojka, neboj. Strašné. To také prípady Aj no, toto je. nakupujú takéto. To je čo? Ty tiež oheň? Akože plyn, alebo čo to je? No ale to je taký, že do vetra, vieš, že... Však aj keď prší, tak si zapáliš. To teraz. Kde je Tasmania? Tasmania, poď. To hľadáme. A, našli sme ju. Výrobci. Čo to je toto? Koľko má? 3,5 gramu má. Čo to je za efekt? To čo sme už mali. Teraz bude byť taký opakovací test. Opakovací test.
Keď budeš väčší 3,5 grama, mi vždycky na vysielač. Áno. Aj ďalej. To takto má byť poližiačky? No. A opäť 100 rokov Nedáme později. to na Našli sme stojáka? muníciu. Aďo. Nedáme to po stojačky? Neviem. No pozor. Tasmania, poď. A toto bolo ešte lepšie. Čo by si čakal za 3,5 gramu, od 3,5 gramu? Od klásku. Keby som si dal 3,5 gramu a vieš, ako vystrelí? My sa tu s Luli prechádzali, ne? S dinosaurami by sa tu naháňali. Pozor, tatík, veď sa mi rozsypali fontánky. Dobre, chlapci, ideme my. Nejdeme vás tu naťahovať. No tak poď. Tatík, veď fontánky sa mi rozsypali. Držím kameru, krabicu. Ačko, daj prestávku. Ujo Miro odchádza.